Ukážem vám teraz, ako dávkujeme pracie prášky a pracie gely v Eurone. Eurona má originál svoje odmerky na pracie prášky a na pracie gely. Vždy tú odmerku vložíte do tejto nádobky a dáte to do prádla. Takisto vysypete z tohto a dáte toto do prádla, do bubna pračky. Modrá odmerka je na pracie prášky. Na jednu dávku je pol odmerky, to je 30 ml. Ja používam aj na gel, aj na prací prášok, mám to jednoduchšie. Túto, tá má 30 ml, takže tu zoberiem plnú, vysypem, dám to do toho bubienka a dám to celé do pračky. Ale sem tam používam aj túto, keď náhodou, že mám akože extra špinavé nejaké monterky, fakt, že je to prádlo fakt špinavé, tak vtedy zvýšim trochu dávku, dám tak 3/4 tej odmerky. Ale naozaj stačí polovica a vlastne táto celá. Zoberiete prací prášok, euroňacký, samozrejme. Jedna odmerka, 30 ml. Dáte to do toho bubienka, dáte to medzi prádlo. Euroňacké prášky sa vždy dávajú do bubna, do prádla, aby zbytočne nezostávali v tej práčke, keďže sa dáva toho prášku tak málo, tak aby to tam nezostávalo v tých šuflíkoch, keby vám náhodou práčka poriadne nevyplachla. A druhá vec je to, že keď práčka napúšťa vodu a vyplachuje tie šuflíky, tak to strašne rýchlo ten prúd vody, ten prášok odtiaľ vyplaví ho pod bubon, kde je nádržka vlastne na vodu a ten prášok tam zostane, kým sa nejako neroztopí tým cyklom, tým praním, takže sa do toho prádla veľmi ťažko ten prášok potom dostáva. Takže je dobré dávať tento bubienok medzi prádlo do pračky. Naozaj vám nemusíte bať, že by ste mali nejaké flakaté prádlo alebo niečo. Neublíži to tomu prádlu. To isté urobím aj s gelom na pranie. Takisto jedna odmerka toho gelu do toho bubienka. No, ako na schvál mi to teraz nejde. Jedna odmerka toho gelu do toho bubienka. Dáte to tam aj s tou odmerkou. Nech sa to pekne krásne vyplachne celé s tým. Nemusíte tú odmerku kade tade po kúpeľni, teda po pračke, kade tade dávať, až vám to nesteka. Dáte to tam aj s tým, potom keď prádlo operiete, tak to vyberiete von. Naozaj nedávkujte viac, ako je odporúčaná dávka. Na každom pracovnom prostriedku máte dávkovanie napísané. Ja som zo začiatku tomu neverila, tiež sa mi to zdalo, že to je strašne málo toho prášku alebo toho gelu. Začala som dávať na začiatku viac, ale netreba. To prádlo je potom také tvrdé. Nie je to dobré. Dajte vždy tak, ako je odporúčaná dávka. Ak máte už veľmi špinavé prádlo, potrebujete ho vyprať, tak vtedy pridajte. Ale ináč perte normálne len v takých malých dávkach. Prádlo je krásne vypraté. Biele prádlo je nádherne biele.